Zmenil ti tento seriál, alebo možno keď sa odvysielala tá prvá séria, aj nejako život? Čo sa tak možno zmenilo najviac? Tak zmenilo sa hlavne to, že na tom Slovensku ľudia prišli na to, že spievam, alebo že sa venujem tej hudbe a profesionálne. Takže prišli nejaké super koncerty, nejaké skvelé ponuky a cestovali sme viac na Slovensko. Prišli potom ešte nejaké herecké ponuky, výzvy a to ma veľmi tešilo. A vlastne som si uvedomila minulý rok, že zatiaľ som mala to šťastie na tie projekty, kde som sa cítila opäť dobre, tak som si tak s malou dušičkou hovorila, že toto ma baví a že chcela by som ďalej v tom pokračovať. A čo, veľa nových ľudí som hlavne spoznala, fakt sa z toho teším. A nie len na slovenskej scéne, ale aj v Čechách, čo sa týka filmu. Takže to sú také asi najlepšie, najväčšie novinky potom po Ivete. Inak dobré, že hovoríš, lebo jeden z posledných rozhovorov, ktoré sme mali, bol práve na túto tému, že ty si vravila, že ty sa cítiš viac ako speváčka, viac ako tanečnička, ale že ešte ako herečka úplne nie. Takže teraz už je to naozaj také, že si v tomto možno aj tak viac veríš? Ako stále nie som ešte tam, v tom bode, ešte nie som v tom bode, že by som si úplne verila, len viem, že som v bode toho, že som si uvedomila, že ma to veľmi baví. Že pred tým rokom ešte to bolo, že baví ma to, alebo je to náhoda, alebo je to proste taký jednorazový projekt a prestane ma to baviť a teraz som si istá, že ma to veľmi baví. Ale ešte nie som v bode, aby som si myslela, že to je úplne najlepší výkon, aký zatiaľ dokážem podať, takže by som chcela na sebe pracovať. Spomenula si nejaké koncerty. Tá hudba je asi stále taká tá tvoja najväčšia láska, dá sa povedať, aspoň z toho, ako o tom hovoríš, mám taký pocit. Stiaž sa jej popri tých tvojich hereckých záležitostiach aj venovať? No minulý rok práve tým, že som mala tých hereckých možností viac, tak muselo z niečo do úzadia a bohužiaľ to bol tanec. Hlavne hudba bola tak na 50%, mali sme len vybrané koncerty, ktorým sme sa chceli venovať. A tento rok vlastne vychádzajú tie herecké projekty von, takže mám trochu pauzu od toho hrania a natáčania a konečne prišiel čas na to, že sa znovu môžem vrátiť na tanečný parket a vlastne stretávať ľudí, tancovať s nimi a už riešime aj to, aby vyšiel album a dúfam veľmi, že sa to podarí, lebo ja som na tú hudbu tiež strašne kritická a nepáči sa mi len tak hocičo, čo napíšeme a čo chcem vydať, ale povedala som si, že už do nejakého novembra by som veľmi rada priniesla novú hudbu. A bude to niečo, na čo sme boli zvyknutí štýlovo, alebo sa môžeme tešiť aj na niečo nové iné? Myslím, že mám, akože mám v šuplíku aj nejaké single, ktoré možno nebudú na albume, ktoré sú trošku iné. Trošku viac podľa mňa R&B. Ale album, ktorý chcem vydať, si myslím, že sa bude odvíjať od toho prvého. Pribudnú tam nejaké iné nástroje, iné myšlienky, ale ja veľmi milujem ten alternatívny nádych toho popu alebo toho R&B a v tom sa cítim najlepšie, že som prepojená s ľuďmi. Takže to asi nebude úplne odlišné, ale nebude to rovnaké.